súčasnosti žije 98% obyvateľov Európskej únie v oblastiach so svetelným znečistením. Vývoj je exponenciálny. Každý rok sa situácia zhorší o 10 až 20%. Časom, pokiaľ sa nič nezmení, tak to môže byť vážny problém. Dobre, môžeme to takto akceptovať, ale že či to náhodou je dobré a či sa náhodou ten človek o niečo neochudobňuje. Žiaľ, ten negatívny progres je vidieť aj za jeden rok. Takéto prírodné dedičstvo, ktoré sme si zachovávali po 100 000 rokov, a zrazu proste sme o neho prišli. Či je toto naozaj ten vyspelý svet, ktorý tu chceme. We'll be right back.